Čaute ľudia, dneska si zahráme Squid Game Season 2 hru a konečne po tej dobe som natáčal Roblox. A konečne som natáčal nejaké video z gameplayu. Dáme si dneska Squid Game Season 2 a neviem, čomu ste tam nehlasovali, že či chcete, aby som natáčal alebo nie. Season 2 Squid Game. Ale aj tak som sa rozhodol, že natočím. A tak môžeme ísť teda hrať. Počkajte, nájdem túto. Tak ideme na to. Tak, pokračujeme. A už som tu. Tak musíme sa ísť toto prihlásiť. To sú nejaké kódy? To čo je? Už som to dosť veľakrát hral, jedenkrát som celú hru vyhral a 6 kg som na 17 krát som zhral. No tak vám to tu nejak ukážem. Či je toto? I see you want to teleport WC server? No. Ukážem vám to, to sú postele, je to dosť dobre urobené. Je to dosť dobré, no. Tak to sa beží, keby ste to niekedy chceli hrať. Samozrejme, kedy budeme aj Pets Go, aj Pet Simulator 99. Budem tam giftovať veci. Tam môžeme napísať nick do... A tuto napíšte mi do komentárov, že či chcete, aby som pokračoval s takýmito Squid Game videami a Robloxom. Či chcete, aby som pokračoval s takýmto. Tak už sa tam idem zaregistrovať. Tak, som tu. Som tu. Tak, sme tuto, spavnuli sme sa. Teraz musíme dať do nejakých skupín. Skúsim dať nejakým teda CR7, Miguel, nejaký Gogos. A skúsim, či príjmu. Yes, Gogos je s náma. Dobre, ja som 299. Ideme. Sorry, že sa mi to trochu seká, ale bohužiaľ nemám taký výkonný telefón. Ale to stačí. Tak, ideme. Dobre. Musím sa sústrediť. Poď. Mám to. Vyhodzam na strom. Tak, ideme ďalej. Light off, to znamená tma. A ideme sa tam byť. No, tak to bude ťažké. Musíme len vydržať. Len vydržíme, bude to v pohode. Musíme vydržať. Poď sem. Poďte sa vám sklovať. Tomuto som dal deniť. Series 2. Fú, to čo? Wow, to znova tieto tyčky.
Ja som sa oteskoval do série Z, a som to, keď tam bude season 1. Akože pridali season 2. To si jedno otvorím. Poď, to legendárne. Tak nič. No tak toto je úplne nič. Ešte poď. Bublegum, aspoň niečo. Aspoň niečo, než nič, nie? Ešte jedenkrát aspoň. Poď. Skoro golden. Ale 6 legs. Teda 6 dvoch. A budeme mať ešte túto. No. Som vadil. Ja som len s tým gogosom. Tak ja neviem, kde je on. Tak už za chvíľu pôjdeme. A ideme. A ja idem ako štvrtý. Neviem, kvôli čomu tu není hudba. A prvý to dal dosť rýchlo. Druhá. Tretí, to je z mojho týmu. Tu príde dokonca títo obrázky na to. Tady tam bola nejaká šípka a tak. Takže tu odostalo viac, tak to je dobré, že tu pridali update. A do Series 2. Golden masky, to všetko dobré. No dávaj, 5. Dávaj, ty si máme ešte kopu časov, nech dáva. Faster, má pravdu. Faster, dobre. Máme to. Máme to. No, tak to je dobré. Musíme teraz len počkať. Tak ja vám z toho strihnem ľudia, toho sa vám určite nebude chcieť čakať. Tak ľudia, tak už to tu máme, pridal som sa ku niekomu týmu. Pridal som sa ku takým že Hyman a Slovaku ku týmu na Mingle. A hudba tu je, že je dobré, chytláva. No. Ale stihli sme to. Dobre to je. Títo ma zatiaľ nezradili. Len to Lucky Volka zradili. Čože? Neviem, čo sa stalo. Ale...
Stihli sme to. Oni so mnou nešli, tak ja neviem. Ale stihli sme to. Ja neviem, ako oni tam išli. Treja. Sme tu zase traja. Tak to je dobré. Čože? Kde ten týpek išiel? No, tak to... No, tak asi s týmto ukončíme video s touto prehrou. Ja som zradil mojich tam kámošov vraj. No, neviem. Napíšte mi do komentárov, či mám pokračovať so Squid Gameom. Tak zatiaľ čaute ľudia.